Čaute. Čo tu máte? Čaute chalani, toto je ten Apop. V týchto by sa mi dobre kopalo. Pomôže nejako? No, potreboval by som nové baganže do roboty. A cesty moje to už mi pomedzi podrážku zateká, títo vyzerajú dobre vyšité. No, za koľko? No, za 220. 50 by som dal, ale vás nemám. Tak to sa asi nedovedneme, páne. Tak, dík. To je tvoje? Ježiš, no, ti to vypadne. Tu môžeš. Díky. Môžem sa to spýtať na ponožky? Ponožky 15, ale že to tak bez bloku za 10. Fú, kámo, čo toľko nemám. Dobre, díky. Čau. Serviste chalani. Servus. Tak toto za koľko teda? Toto za 200. Red Bull je zadarmo? No nie, to máme k nákupu. Tak to asi nič. Dobrý deň. Poradím nejako? Áno, zobral by som toto červené. Ktoré, toto? A môžeš hneď aj všetky. Všetky tieto? Áno. A vieš čo? čo? Hneď mi k tomu, ty to bretu zhoď. No, dobré. Poradím nejako? Áno, dobrý, za koľko by bolo toto? Toto tak za 60. A za 20 by sa nedalo? To asi nie. A odkedy ste tu vlastne? Ráno. Vy musíte byť už hladný hrozne. No, sme. Píč vám neobjednám, alebo kávičku tu odvedla aj do lese? No, môžete, A ale... ja v Pačincách som bol, večerom som mami niečo smotanu kúpiť, také isté tam mali v obchode. Myslím si, že to není možno. Ale možno, hej, ja vám ho odfotím na budúce, Toto možno sú donesem značky, ukázať. veľmi limitované značky to. Čo myslíte? A toto celkom vzdušné, na leto na pláž. Pod to plavky, pohoda, ne? Pre ženu. No, to je mužské tričko. No dobre, ja sa ešte popozerám, ďakujem. Dobre. Red Bull je zadarmo? No nie, to máme k nákupu. Tak to asi nič. Brachu, máš natáčame.